Bráni ti v získaní tvojho vysnívaného tela nedostatok informácií, alebo sú to skôr pochybnosti o tom, že by si to nezvládol. Väčšina z nás má uložené svoje vysnívané estetické telo niekde vzadu v hlave v našich predstavách. Ak patríš do tejto kategórie ľudí tak ako aj ja, mám pre tvoj mozog jeden ťahák, ktorý ti kompletne otočí pohľad na celý proces cvičenia a chudnutia. Bude toto konečne ten moment, kedy tvoj rozum porazí úzkosti a strach z neúspechu? Poďme sa na to pozrieť. Inak v rýchlosti, ak nemáš potrebné vedomosti v oblasti chudnutia, prihlás sa na 30 dní poradenstva v oblasti chudnutia úplne zadarmo, stačí kliknúť na odkaz dole pod videom, v popise alebo v prvom komentári. Je to úplne zadarmo. No a naspäť k téme. Veľa ľudí chce schudnúť a získať to vysnívané telo, po ktorom tak strašne túžia, a veľa ľudí sa o to aj pokusí a niekoľkokrát za život. Či už je to nejaká trendy dieta, apka s cvičeniami na doma, kúpená permanentka do fitka, začneš behať, plávať, turistikovať. Aj tak vždycky po nejakej dobe s tým prestaneš. A zase spadneš do toho kolotoča priberania. A možno, že to nie si ty, ale ako o tom rozprávam, tak určite ti napadla nejaká jedna osoba v tvojej blízkosti, ktorú poznáš veľmi dobre, ktorá si presne týmito cyklami vo svojom živote už párkrát prešla. A keďže som osobný tréner a master, tak by som ti chcel vysvetliť, ako si vybudovať to funkčné, ale zároveň estetické telo, ktoré ti vydrží do tvojej 50-ky, 60-ky a možno aj 70-ky a 80-ky. Také telo, ktoré ti pomôže prejsť najťažšími chorobami, najťažšími zraneniami a dovolí ti žiť celkom kvalitný život ešte aj vo vysokom veku. Ukážem ti na príklade, ako si vieš vybudovať to estetické a funkčné telo, ktoré ti vydrží dekády. A ako sa dostaneš k tomu, aby si mal tú úspešnú dekádu. No keď sa pozrieš, kde si teraz a kde by si mohol byť o 10 rokov, je tam strašne veľké časové rozpätie. Mať úspešnú dekádu teda znamená, že máš 10 úspešných rokov po sebe. Ale to je strašne široký pojem na to, aby sme pochopili, čo máš vlastne za tých 10 rokov robiť. Čiže preto, keď si to rozdelíš na menšie časti, zoberieš napríklad tento prvý rok a my si ten prvý rok takto roztiahneme, aby sme to lepšie videli. Keď si to takto nakreslíme, tak zase mať jeden úspešný rok je strašne široký pojem. Čiže keď si ten rok rozdelíš na menšie časti, skladá sa teda z 12 mesiacov, čiže je to 12 úspešných mesiacov po sebe, ale to je stále strašne široký pojem na to, aby si vedel, čo máš robiť. Čiže keď si vezmeš mesiac, je rozdelený v priemere, dajme tomu, na 30 dní, tak by si každý z tých mesiacov rozdelil na 30 ďalších malých častí. Aby si to lepšie videl, tak zase ako keby chytím ten jeden mesiac a priblížim ho. Čiže mali by sme ten jeden mesiac, ktorý by si zase rozdelil na menšie časti a bolo by tam v priemere, dajme tomu, tých 30 dní. To znamená, že na to, aby si mal, keď sa vrátime úplne na začiatok, úspešnú dekádu, musíš mať teda úspešných 10 rokov po sebe. Na to, aby si mal jeden ten úspešný rok, tak musíš mať úspešných 12 mesiacov po sebe. A na to, aby si mohol mať jeden mesiac úspešný, potrebuješ mať v priemere tých 30 úspešných dní po sebe. No a tu sa dostávame k tomu, že na to, aby si mal úspešný deň, musíš mať úspešných 24 hodín 30 krát po sebe. Od toho, či budeš mať úspešnú dekádu, závisí, či dokážeš robiť správne rozhodnutia každých 24 hodín po sebe dlhú dobu, rok, 2, 5, 10. Čiže tvoje výsledky, keď si to pozrieme na tej veľkej škále, sú závislé od toho, čo robíš tie najmenšie časové jednotky počas toho celého obdobia. Čiže záleží každú hodinu, každú minútu v podstate na tom, ako sa rozhodneš v akej situácii. Príklad, keď dostaneš napríklad chuť na sladké počas dňa a nájdeš tam tú čokoládu, tak si veľmi dobre premyslíš, že či si ju dáš alebo si ju nedáš. Ďalej, keď si napríklad prestal fajčiť, tak si veľmi dobre rozmyslíš, či si zoberieš tú cigaretu, keď ťa kolega v práci ponúkne. Ďalej to môže byť napríklad, keď si idete s kamarátmi, s kamarátkami večer posedieť niekde do baru a príde ten taký polnočný hlad, všetci sa zastavia niekde v meste na kebab a ty sa musíš rozhodnúť, či si dáš tiež alebo si nedáš. Alebo či si vôbec s nimi počas toho večera vypiješ a ak áno, tak koľko si vypiješ. Čiže nemusia to byť úplne extrémy, že áno, nie, že nebudem piť, alebo nebudem jesť sladké, alebo nebudem si dávať raz za čas niečo vonku v meste na jedenie. Ale môžu to byť rozhodnutia, že OK, nevypijem s nimi 10 pohárikov vodky, ale dám si 4. Alebo nebudem vôbec s nimi piť tvrdé, ale dám si víno. Alebo to môže byť rozhodnutie, že si nedám XXL kebab, ale dám si fitness tanier. Chápeš, o čo ide? Ide o tieto malé rozhodnutia, ktoré ale v tom veľkom časovom horizonte sú presne to, čo určuje, či
uspeš o tých 10 rokov alebo nie. Alebo teda keď sa o 10 rokov spätne pozrieš na to, čo si dosiahol alebo nedosiahol, tak vieš, že to záviselo od toho, aké si robil každý deň rozhodnutia. Čiže pointou toho, aby si mal úspešnú dekádu alebo aspoň úspešný rok, nad sebou dennodenne, minúta čo minúta vyhrával tieto malé až bezvýznamné rozhodnutia. Pretože v konečnom dôsledku tieto maličké rozhodnutia, keď ich naskladáš na seba, určujú v tom veľkom časovom horizonte to, ako sa budeš cítiť, ako budeš vyzerať, keď je to teda v prípade chudnutia. Keď sa pozrieš naspäť na tú časovú os, tak v krátkodobom časovom horizonte sú tie rozhodnutia úplne malilinké, ani by sme ich nevedeli zakresliť do toho, aké sú maličké, ale to je práve to, čo určuje, či budeš úspešný v svojom chudnutí alebo nie. Čiže sú to napríklad aj tie rozhodnutia, či si dáš ku káve do božku, alebo si dáš napríklad o 50 gramov ryže menej na obed, alebo pôjdeš do práce na bicykli alebo pešo, či pôjdeš každý týždeň 2-3 krát do fitka, či pôjdeš večer športovať s niekým niekde. To sú presne tie maličké rozhodnutia, ktoré v tom momente ti prídu, že dneska si dám pauzu, alebo dneska sa mi nechce, alebo dneska mám chuť na tú čokoládu. Lenže keď spravíš týchto rozhodnutí veľa, tak ono sa to naozaj nazbiera. Čiže tvoje malé až neviditeľné rozhodnutia naozaj majú dopad na to, či budeš mať tie výsledky alebo nie. A mal by si určite poznať aj pojem delayed gratification, čo v preklade znamená oneskorené uspokojenie. A tento jav je v podstate to, že sa máš naučiť robiť rozhodnutia, ktoré v danom momente ti prinesú možno diskomfort, alebo teda minimálne neprinesú ti uspokojenie, ale z dlhodobého hľadiska to buduje tvoju morálku, tvoju psychickú odolnosť a v dlhodobom hľadisku ti to prinesie to oneskorené, ale oveľa väčšie odmenenie. Presne ako je to s chudnutím, že keď si dneska poviem, že si nedám čokoládu, tak neuvidím na sebe hneď, že som schudol 5 kg. Ale keď urobím veľa týchto maličkých rozhodnutí, tak o mesiac, o 2, o 3, o 5 uvidím, že tá váha sa hýbe smerom dole. A to je to oneskorené uspokojenie, že si zvykneš, že nevidíš výsledky hneď, hlavne teda nevidíš výsledky týchto malililinkých rozhodnutí v danom momente, ale uvidíš ich o mesiac, o 2, o 5, o rok, o 10. A vtedy si povieš, že si mal úspešný rok alebo úspešnú dekádu. No a na čo by si sa mal sústrediť z hľadiska zdravia počas tohto mesiaca, roku, 5, 10 alebo teda tej dekády? Zdravie si teda môžeme rozdeliť na dve časti, a to je fyzické a psychické zdravie. A fyzické si môžeme rozdeliť teda ešte ďalej na silu, svaly, kardio alebo teda zdravie tvojho srdca. A niečo medzi fyzickým a psychickým je zdravie tvojho črevného mikrobiomu, alebo teda tvoje trávenie, pretože to je priamo bludivým nervom napojené na mozog, čiže ovplyvňuje aj tvoj psychický stav. Čiže tam je teda sila, svaly, alebo teda svalová hmota, kardio, mikrobióm. No a z psychického tam patrí napríklad teda stres, alebo teda manažment stresu, návyky a k ním aj zlozvyky, tvoj mindset, alebo teda nastavenie mysle v preklade. No a posledné je časový manažment. Z toho fyzického hľadiska si myslím, že ti je jasné, že už si veľakrát počul, že silový tréning a budovanie svalov je dôležité na dlhovekosť, alebo teda na zlepšenie kvality života. A k tomu samozrejme aj adekvátny spánok. Kardio, alebo teda tvoj kardiovaskulárny fitness, či sa v preklade zadýchaš, keď vyjdeš po schodoch. Čiže nejde tu len o svaly a silu, ale aj o to, aké silné máš srdce. A tvoj mikrobióm, čiže záleží na tom, čo ješ a ovplyvňuje to priamo to, ako sa budeš cítiť o hodinu, o 2, možno na ďalší deň, týždeň, dekádu. Čiže preto je strava za mňa 90% úspechu pri chudnutí a nie len z hľadiska toho, že musíš byť v kalorickom deficite, aby si chudol. No a z psychického zdravia, stres, alebo teda manažment stresu, musíš sa vedieť naučiť spracovávať svoje emócie a spracovávať stres okolo seba, pretože to je taký ďalší tichý zabijak, ktorý ničí či už tvoju motiváciu, disciplínu, ale postupne ťa oslabuje a kvôli tomu robíš potom aj tie zlé rozhodnutia, či už z toho krátkodobého alebo dlhodobého hľadiska. A kvôli stresu potom, keď prejdeme na ďalší bod, nevieš dodržiavať svoje návyky alebo sa ti prehlbujú tvoje zlozvyky. Čiže musíš vedieť popracovať potom aj na tom, aby si ako si máš vybudovať nové návyky, ako sa zbaviť zlozvykov. Ďalej tam je mindset, čiže tvoje nastavenie mysle, či dokážeš udržať svoju vysokú morálku aj počas najhoršieho obdobia, najviac stresového
stresového, keď máš emočné vypätie, stresové obdobie v robote, v rodine, v domácnosti a tak ďalej. A časový manažment, či máš systém v tom, aby si sa len nevyhovaral, že nemám čas ísť cvičiť, nemám čas si variť, nemám čas bla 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 bla, ale reálne si vieš nájsť systém v tom, aby si zorganizoval veci počas tvojho dňa tak, aby sa točili okolo tvojho zdravého životného štýlu. Aby bolo prvoradé tvoje zdravie a všetky veci okolo si vieš prispôsobiť a nie naopak, aby si sa snažil ako tak vobchať svoj zdravý životný štýl do svojej dennej rutiny. Tvoje zdravie a tvoj zdravý životný štýl by mal byť prvoradý a vedieť si zorganizovať veci okolo neho, aby si nemal výhovorky, že nemáš čas na to, aby si cvičil alebo sa staral o seba, ale aby si miesto toho povedal, že idem cvičiť, starám sa o seba, zdravo sa stravujem, budem si variť, idem na prechádzku a viem, ako ostatné veci počas môjho dňa zakomponovať do toho môjho zdravého životného štýlu. To môžu byť napríklad maličkosti, ako potrebuješ sa venovať deťom a rodine, tak vieš, že potrebuješ dneska spraviť nejaké kardio alebo nejaké kroky navyše, tak zoberieš svoje deti, rodinu na prechádzku. Alebo sa idete niekde bicyklovať, alebo sa idete korčulovať, alebo idete športovať, bla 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 bla. Možnosti sú tu rôzne, vždycky záleží na to, ako sa na tú vec pozrieš a aké rozhodnutia chceš urobiť. Či ti je naozaj to zdravie prvoradé a to tvoje chudnutie či je prvoradé, alebo si vždy nájdeš nejakú výhovorku, prečo sa to nedá spraviť. Takže vždycky rozmýšľaj tak a pozeraj sa na veci tak, ako sa dajú spraviť alebo ako by sa dali spraviť. A vždycky sa ich snaž okolo toho aj prispôsobiť. Takže dúfam, že si pochopil z tohto videa, že tvoje rozhodnutia sa v dlhodobom meritku môžu zdať ako maličkosti, ale že v tom dlhodobom meritku ti to spraví práve tie zásadné rozdiely na to, aby si videl výsledky a plody svojej práce. A dúfam, že už máš predstavu o tom aj čo všetko hrá rolu v tvojom zdraví, či už fyzickom alebo psychickom, že to nie je len o výzore, ale aj o zdravotných záležitostiach a dokonca aj psychických. A ak si myslíš, že ešte nemáš všetky potrebné vedomosti na to, aby si vedel schudnúť, tak sa nezabudni prihlásiť na 30 dní poradenstva v oblasti chudnutí úplne zadarmo. Odkaz máš v popise videa alebo v prvom komentári pod videom. Je to úplne zadarmo a pripravujem aj niečo ako školu chudnutia, ktorá bude vlastne riešiť všetky tieto prvky, či už fyzického alebo psychického zdravia, takže na to sa teš. A možno, že keď už pozeráš toto video, tak je aj spustená, takže odkaz je možno dole v popise videa. A ak ti chýbajú dôvody, prečo začať cvičiť, pozri si toto video.